Ahojte dievčatá, tu Oľa. Veľakrát ste ma prosili, aby som pre vás urobila video ohľadne francúzskej manikúry. Konečne som k tomu dospela a som rada, že to robím práve teraz. Aby som pre vás pripravila video čo najlepšie a čo najviac profi, rozhodla som sa absolvovať kurz ohľadne francúzskej manikúry na Ukrajine. Veľmi sa chcem s vami podeliť o tipy a rády, ktoré som sa dozvedela na kurze, aby ste aj vy mohli zlepšiť alebo urýchliť svoju francúzsku. Dúfam, že video bude pre vás niečím napomocné alebo minimálne, že si ho užijete. Tak poďme na to! Prvé pravidlo. Všetky nechty musia byť rovnakej dĺžky a rovnakého tvaru. Francúzska manikúra je typ dizajnu, ktorý nemôže skryť nejaké nedokonalosti nechtov. Práve naopak, ešte viac ich ukazuje. Napríklad, ak máme zapadnutú stenu nechta, tak naša biela línia bude krivá a to hneď udre do oka. Chybajúcu časť nechta určite musíme doplniť predtým, ako začneme maľovať. Ak pilníkom skrátime nechty čo len trochu nerovnomerne, máme zase nepekný biely okraj, ktorý bude vyzerať, ako keby nechet rastol smerom do jednej strany. Musíme buď skrátiť okraj do roviny, alebo predĺžiť. No a asi najčastejší problém rôzna dĺžka nechtov. Je to ten prípad, keď sa veľmi snažíš, urobíš rovnaký tvar, pekne všetko namaľuješ a na konci aj tak nie si spokojná a nevieš pochopiť, kde je chyba. Pokiaľ každý nechtík bude iný, tak aj keď ich namaľujeme pekne, komplexný vzhľad nebude dokonalý. Pri rôznej dĺžke sa nevyhneme chybe. Buď urobíme rovnaký odstup od kutikuly pre nechtové ložko a dostaneme bielú líniu rôznej šírky, alebo zachováme široko rovnakú líniu a máme jeden prst s malým jemným nechtovým ložkom a druhý s velikánskou nechtovou doštičkou, ktorý vyzerá, ako by bol od inej ruky. Presne tento problém mala aj Dominika. Stredný nechet okrem toho, že je prirodzené trošku širšie ako sú ostatné, je ešte aj krátší. Tento nechet sme predĺžili polygelom bez šablóny, ešte pridáme správny tvar a môžeme prejsť k nanášaniu bázy. Druhé pravidlo. V prípade hranatých nechtov vždy trošku zužujeme bočné steny. Je to pravidlo, na ktoré som prišla sama až po manikúre. Takže teraz spolu budeme analyzovať moju chybu. Na začiatku je vždy potrebné hranatý nechet urobiť jemne užší. Ak necháme nechet úplne rovný, tak na konci po všetkých vrstvách gelu vznikne širší okraj a bude vyzerať ako lopata. Napríklad, keď som predĺžila nechty M-ke, tak vidíme, že sú rovné, nie sú široké. Ukazovák bol užší, takže na konci sa z neho stal rovný. A stredný nechet bol rovný na začiatku a nakoniec vo výsledku je široký. Všimla som si to len na konci, keď som fotila. Nebola som spokojná s výsledkom, ale rozhodla som sa, že vám ukážem tento svoj omyl, aby to vám pomohlo v budúcnosti vyhnúť sa podobnej neestetickej chybe. Takže keď sú nechty rovnaké a majú správny tvar, môžeme nanášať bázu. V prípade hranatých nechtov som použila Gummy Base od Aglia, aby sme spevnili kutiky. A pre okrúhle krátke nechty som vybrala Flexible Base. Na okrúhle nechty dávame veľmi tenkú vrstvu bázy, lebo ďalej urobíme dizajn, ktorý už obletel celý nail internet. Takže to nie je síce novinka, ale je to jednoznačne trend. Na to použijem trblietky od Aglia z kolekcie Opal. Veľmi sa mi páči, že vyzerajú úplne unikátne na rôznych podkladoch. Dávam ich s jemným prechodom od kožičky dole na tenkú vrstvu bázy.
Ďalšia výhoda týchto trblietok je v tom, že sú úplne tenké a ani najväčšie kusy netrčia, ale jemne sa prispôsobujú nechtu, takže nevytvárajú žiadny objem. Stereotyp, že tento dizajn je objemný, som sama sebe vyvratila. Na to dáme vyrovnajúcu vrstvu kamuflážnej bázy, ktorou urobíme jemný prechod v oblasti apexu, aby pekne vynikli trblietky. A tu prechádzame k tretiemu pravidlu. Kontrolujeme množstvo materiálu na okraji nechta. Vždy je dobre stiahnuť materiál, buď bázu alebo farbu, z okraja do stredu nechta alebo apexu, aby potom vo výsledku nevznikol zbytočný objem na konci nechta. Takže okrúhle nechty už máme pripravené na ďalšiu etapu, zostáva ešte naniesť farebný gel na naše hranaté nechty. Keď máme hotový podklad, tak ďalším veľmi dôležitým krokom, pravidlom 4, bude vždy odmasniť výpotok z gelu, geláku alebo bázy. V prípade, že na to zabudneme, naša farba, ktorú budeme následne maľovať, začne bojovať s výpotkom na podklade a vznikne línia, ktorá sa bude zdať nerovná, ako keby sa vám trasla ruka pri kreslení. A toto určite nechceme. No a najdôležitejšia časť, samotná francúzska manikúra. Na to použijem gely na francúzsku manikúru od Aglia. Tento gel je hustejší, ale napriek tomu, keď som ho skúšala na typoch, tak nevytváral zbytočný objem, čo je presne to, čo potrebujeme. Pre modelky som vybrala tento Speedy White, lebo jeho konzistencia je redšia a pripomína gelák, len viac pigmentovaný. Myslím si, že tento má trochu lepšiu schopnosť sa rozrovnávať, čo nám pomôže pri kreslení. Avšak musíme pamätať, že tieto gely sú bezvýpotkové a preto je vždy dobre upresniť u výrobcu, ktorý top je najvhodnejší v kombinácii s nimi. No a druhým pomocníkom bude škietec, ktorý je za mňa dokonale dlhý a tenký pre náš dizajn. Schéma, podľa ktorej kreslím, je nasledovná. Najprv nanášam gel na okraj nechta rovnou čarou. Vyhodnocujem, kde je stred nechta. Toto je náš štartovací bod, od ktorého vediem škietec hore do obidvoch strán. No a to je všetko. Žiadne iné schémy nepoužívam. Ešte by som zvýraznila 5. pravidlo. Škietec vždy len ťaha farbu za sebou. Nikdy netlačí farbu pred sebou. V prípade, že škietec bude tlačiť farbu pred sebou, nikdy sa nám nepodaria tenké kútiky, ktoré sa musia strátiť v bočných váloch. Aby sme nemali pri bočných stenách biele schody, musíme ako keby škietcom ťahať materiál za sebou a jemne ho vypustiť na konci. A teraz, keď už poznáme všetky pravidlá, môžeme prejsť do praxe a užiť si proces. Čo sa týka francúzskej manikúry, tak by som odporúčala len trénovať,
trénovať a trénovať. Žiaľ, je to dizajn, ktorý jednoducho potrebuje prax. Chcela som sa s vami podeliť s postupom francúzskej manikúry, ktorý som sa naučila na školení v Ukrajine. Určite existujú rôzne schémy a princípy, ktoré niekomu uľahčujú proces a budem rada, ak si aj vy rôznou metodou skúšania nájdete pre seba dokonalú techniku tohto dizajnu. Veľmi som sa snažila vám natočiť všetko čo najbližšie, ukázať čo najviac a vysvetliť detailne. Teším sa na vašu odozvu, veľmi ma zaujíma, či ste sa dozvedeli v tomto videu niečo nové, alebo možno zostali nejaké otázky. Rada s vami pokomunikujem v komentároch, no a vidíme sa v ďalších videách.